Ahojte, vítejte pri novom Go We videu. Akurát ideme s Honzíkom na výstavu stanu, For Camping tuším. A ideme si vybrať stan. Mimo to vám ešte chcem ukázať, že čo sme mali na raňajky a na obed. To sme zjedli predtým, než som sa rozhodla, že budeme natáčať, tak to vám ukážem iba fotku. Každopádne jedna z ingrediencií je mandlové máslo na raňajkách a malinový džem, ktorý boli... Skvelá kombinácia prostě, odporúčam. A na obed bola taká jednoduchá voková zmes. A to bola cibulka, lilek a Linda také kuracie kúsky, ktoré ešte nie sú v predaji. Ale možno snad niekedy budú. A dneska je vlastne deň, kedy som vám na YouTube dala videjko z najkrajšej vegánskej svadby. Z Míšiny a Lukáša. Som fakt s tým spokojná, takže určite na to mrknite, ak ste ešte nevideli. Ahoj, Honzík. Ahoj, jsme malinká ten staník. Malinká ty staník s malinká tým Honzíkem. Takže ideme vystaviť stanov. Každý sme si tam našli svojho favorita, ale myslím, že môj favorit vyhrá. Ale sa ešte a chcem vám ukázať, že sme mali takúto čimpanzí tyčinku vegánsku. Myslím, že od čimpanzí je toho buď všetko vegan, alebo hrozne moc. A bola hrozne moc dobrá. Tak práve ideme z bazénu, kde sme si zaplávali koľko, Honzík, povedz. Sedm bazénů. Velkých sedm bazénů. Tím jsem chtěla povedat, že nebojte se, že by som naozaj nič nerobila, ako mám tu svoju ficériu. Já robím a vedím si záznamy a o tom vám poviem ešte doma. Každopádně teraz ideme do Teska na nějaké vegňamky, lebo jsme hladní. A stay tuned. Sme naspäť doma a ja vám chcem ukázať teda pár vecí, o ktorých som vám už vravela vo videu. Jednak teda vravela, ukazovala som vám tieto pomazánky. Po plávaní sme sa s Honzíkom stavili vlastne v Tesku, kde sme objavili tieto Velvel, dobre čítam, Velvel pomazánky, ktoré sú vegánske, stoja 30 korún a prišli mi celkom dobré, popravde. Do Teska moc nakupovať nechodím, tak som bola taká zvedavá. Všetko som tam okukovala, čo tam majú. A prišlo mi to tam fajn. Škoda takých tých vecí, ktoré by mohli byť vegánske, ale zakladajú sa na vaječnom bielku. To mi príde taká zbytočnosť. Ešte keď sme takto pri potravinách, chcem vám ešte ukázať jedno mlieko. Toto mlieko z Kauflandu je to teda špaldové, alebo teda špaldový nápoj. A pred pár dňami sme ho kúpili a dneska som ho skúšala. Musím povedať, že mi celkom chutí. Akurát tá cena sa mi moc nepáči, ale určite sa dá vyrobiť aj doma. Vlastne zloženie tu píšu, že je iba celozrná špaldová múka a vlastne s vodou a slnečnicovým olejom a morskou solou. Takže to bude jednoduché určite urobiť aj doma s dobrým mixérom. A ešte jednu vec som chcela ukázať. Na raňajky som teda mala toto mandlové maslo. A musím povedať, že mi celkom chutí. Takže ak na ňo niekedy narazíte, tuto je dokonca značka vegan a bio, tak ho vyskúšajte. Nie, teda sadlo. Ešte jednu vec, ktorú som chcela povedať, je o mojom progrese vo fit sérii, alebo vo fit živote. Ja si vediem taký niečo ako diár, kde si zapisujem svoje športové aktivity. Už ste ho možno niekde videli, buď vo videu, alebo na Instagrame, ak nás sledujete. A vlastne musím sa pochváliť, že som za sebou spokojná. Snažím sa každý deň mať nejakú aktivitu.
stane sa, že raz týždenne si dám také akože flákanie, ale naozaj teraz na to pozerám a ukážem to aj vám. Tento týždeň mi to naozaj pekne vychádza. S Honzíkom chodíme plávať. Tu som bola skákať v jump aréne, plávanie. Včera sa mi podarilo taký hodne príjemný beh a ďalšie plávanie. Takže som na seba pyšná, že sa takto darí a som zvedavá, čo si vymyslím zajtra za aktivitu. Odporúčam viesť si takýto nejaký zápisníček. Ja mám takýto fitness diár 2017 a práve pozerám, že tu sú aj nejaké zaujímavé receptíky a dokonca vegánske. Tu to píšu dokonca, že si máte dať rastlinné mlieko, nepíšu tam dajte si mlieko, my by sme si to zveganizovali, ale tuto je to naozaj zrovna tieto dve zelené smúty sú vegánske. Možno ja si niekedy pripravím v blízkej dobe. Som si uvedomila, že som vám dlho neukázala Vivinku, takže keď sa budem lúčiť, tak vám ju ukážem aj s Alfim. Alfi 8.6. oslávil tretí rok, už je to veľký kluk, takže myslíme na neho a zablahoželajme mu všetko najlepšie ešte raz. To je teda pre dnešné video všetko. Určite mi dajte vedieť do komentára, ako sa vám darí s vašim fit životom, či máte nejaký takýto diár, ako mám ja, alebo či si to nechávate skôr na nejakú náhodu, kedy sa vám bude chcieť ísť podniknúť nejakú aktivitu. Určite nás sledujte na Instagrame, na Facebooku a ak sa vám toto video páčilo, hoďte like, budem rada. Majte sa krásne, teda už naozaj ste super. Čauky. Ahoj, Alfie.